Helen Peters, Mačiatko cez Minka. 9. kapitola. Čo ste s nimi spravili? Netrvalo dlho a všetky 3 mačiatka tuho zaspali. Ela si priniesla učebnice do Jazminkinej izby, aby ich mohla strážiť pred pokusmi o únos, kým budú Jazminka a Tom na prechádzke s obláčikom. Keď sa vrátili, mama ešte nebola doma. Ela sedela za Jazminkyným stolom, bola obklopená knihami a ťukala na klávesnici notebooku. Dvierka na prepravke aj na klietke však boli otvorené do Korán a po mačiatkách nebolo ani stopy. Ela, zvolala Jazminka. Kde sú mačiatká? Čo? Prehovorila Ela zamyslene. Sústredene hľadela na monitor. Kam si dala mačiatká? Nikam, prečo? Nie, zhrozil sa Tom. Matej s Benom sem určite vklzli a zobrali ich. Jazminka sa rozčulila. Zmlátim ich ako žito, zašomrala. Matejová izba bola prázdna. Tom s Jazminkou sa rozbehli dole schodmi. Matej s Benom sedeli na gauči v obývačke a pozerali kreslené rozprávky. Kde sú mačiatka? Oborila sa na nich Jazminka a zúrivo sa poobzerala po miestnosti. Tak kde sú? Chlapci nespúšťali oči z obrazovky. Jazminka schmatla ovládač a vypla televízor. Ben s Matejom sa k nej hneď otočili s nazúrenými výrazmi. Hej, skríkol Matej, čo robíš? Čo ste spravili s mačiatkami? Zjačala Jazminka. Sú niekde tu. Hrali sme sa s nimi. Daj mi ovládač. Nie sú tu. Čo ste s nimi spravili? Nič sme nespravili. Asi šli niekam inám. Mamľasi, zrievala Jazminka. Majú len 8 týždňov. Mohlo sa im niečo stať. Tom pobehoval po izbe, nadvihoval vankúše a nakúkal pod nábytok. Potom sa v panike otočil k Jazminke. Čo ak sa dostali do jedálne? Jazminka na ňo chvíľu bez slova hľadela. V zápätí vybehli na chodbu. Dvere do jedálne boli odchýlené. Otvorili ich. Najprv zbadali Cezminku s Imelkom, ktorí sa naháňali po jedálenskom stole. Keď sa Jazminka načiahla, aby ich chytila, Cezminka švihla chvostom, trafila pohár na víno a ten narazil do svietnika. Tenké sklo sa rozbilo na maličké kúsky. Cezminka vystrašene zoskočila zo stola a pristala na Kávenke, ktorá spala na koberci. Kávenka sa zľakla a pokúsila sa vyskočiť na stôl, ale zle odhadla vzdialenosť a za pazúry zostala visieť na obruse. Obrus sa začal sklzať zo stola, sťahoval so sebou poháre, prestieranie aj svietniky, zatiaľ čo Kávenka sa zúfalo usilovala vytiahnuť pazúry z látky. Kým k nej Tom stihol dobehnúť, aby ju vyslobodil, poháre na víno sa skotúľali zo stola a s treskotom sa roztrieštili na podlahe. Kávenke sa podarilo dostať pazúry z obrusa a šokovane vyskočila na vianočný stromček. Karamelko vyhúpol za ňou. Naháňali sa po konároch a poprítom zhádzovali na dlášku gule a ozdoby. Jazminka s Tomom sa ich pokúšali chytiť, no mačky vyliezli ešte vyššie. V tom Jazminka na úplne najvyššom konári zbadala usadeného Imelka. Keď sa k nemu Kávenka rozbehla, Imelko zo stromčeka zoskočil na policu s knihami a všetky vianočné pohľadnice odtiaľ pozhádzoval na koberec. Cezminka zatiaľ v kúte izby objavila roľku baliaceho papiera. Niekoľko ráz do nej šťuchla a za 20 sekúnd sa jej podarilo odmotať celé 3 metre. Čečinka skočila na koniec papiera, ktorý sa začal zmotávať. Hrízla ho a škriabala pazúrmi. Karamelko s Kávenkou boli na vrchole stromčeka. Kávenka zasyčala na Karamelka a zahnala sa po ňom. Jazminka a Tom sa zdesene pozerali, ako Karamelko zoskočil zo stromčeka na skrinku, kde prevrhol maminu vázu s kvetmi. Cezminku aj Čečinku obliala voda.
Premočené mačiatka vyľakane zapišťali a bezhlavo sa rozbehli po izbe. Karamelko vybehol na chodbu. Na to sa prudko otvorili dvere, v ktorých stál otec so zväzkom mrkví v ruke. Čo sa to tu do keľu deje? Krík vyľakal Kávenku, ktorá zoskočila z najvyššieho konára stromčeka. Teda pokúsila sa zoskočiť, ale zachytila sa o svetelnú reťaz a to spôsobilo, že sa celý stromček prevrhol. Padol rovno na jedálenský stôl, rozbil zvyšné poháre na víno a celú izbu zasypalo ihličie a vianočné ozdoby. Kávenka sa vyslobodila zo svetielok, vydesene zamňaučala a utiekla. Všetky 3 mačiatka vyleteli z miestnosti a každé sa rozbehlo iným smerom. V jedálni nastalo strašidelné ticho. Ozývalo sa len kvapkanie vody z prevrátenej vázy. Jazminka sa na otca neodvážila ani pozrieť. V tom niekto odomkol vchodové dvere. Na stole na chodbe zaštrngali kľúče od auta. Vo dverách do jedálne sa objavila mama a zdesene vytreštila oči. Čo to má znamenať? Zjačala. Jazmína Grínová, čo si to spravila? Jazminka ešte nikdy nevidela rodičov takých rozúrených, ako keď sa priznala, že priniesla do domu mačiatka. Poslali Toma, aby ich našiel a potom do nej pustili. Práve preto sme ti zakázali priniesť tie mačatá domov, zlostil sa otec. Niekoľko ráz sme to zopakovali, no napriek tomu si neposlúchla. Naštvane pokrútil hlavou. Chceli sme ich skrotiť, bránila sa Jazminka. Na vine je Matej, on ich vypustil. My sme sa správali zodpovedne. Vraj zodpovedne, skríkla mama. Zodpovedne? Jazmína, to, čo si urobila, je pravý opak zodpovedného správania. Lenže, zajačala Jazminka, neopováž sa mi protirečiť, zahriakla ju mama. Pozri sa, ako to tu vyzerá. Každú jednu rozbitú vec tebe a Matejovi strhneme z vreckového. Po kastrácii mačiek som sa chystala upratať kúpeľňu, ale teraz ma čaká upratovanie jedálne. Preto kúpeľňu a záchod na prízemí upraceš ty. Ak sa nebudú lesknúť ako nové, umieš ich ešte raz. Potom očistíš všetku zeleninu na večeru, doplnil otec, lebo nebude mať dosť času, aby som to spravil. Chalani môžu rovno vypnúť televízor a ísť po drevo. Dúfam, že je vám jasné, že ani jeden z vás dnes nebude pozerať telku. Všetkých vás mám čím zamestnať, kým pôjdete o 6:00 spať. O 6:00? Zopakovala Jazminka. Počula si dobre, odsekol otec. Ráno, pokračovala mama, napíšeš inzerát a nájdeme cez Minke nový domov. Nie, zvolala Jazminka. Mami, prosím. Už nechcem počuť ani slovo, zastavila ju mama. Ak nie si dostatočne zodpovedná pri dodržiavaní pokynov, nie si dostatočne zodpovedná na to, aby si mala ďalšiu mačku. Zajtra uverejníme inzerát.